V mesiaci august tohto roku sa po meste začali šíriť rôzne fámy ohľadom holičstva, ktoré sa nachádza v priestoroch domu služieb. Musím povedať, že pani Miklášová, ktorá mala túto prevádzku zhruba 27 rokov v Novákoch, tak mala zmluvu na dobu neurčitú. Taktiež na dobu neurčitú bola prevádzka Allianz, firmy Allianz, poisťovne Allianz, tiež na dobu neurčitú uzavretá. Všetky ostatné prevádzky majú zmluvy na dobu určitú, na dobu maximálne 5 rokov. Preto som vypísal výberové konanie na prenájom týchto priestorov, aby zmluvy sa zosúladili a aby zmluvy, aj tieto zmluvy boli na dobu 5 rokov. Výberové konanie sa uskutočnilo. Musím povedať, že pani Miklášová za holičstvo mestu Nováky platila 40 eur mesačne. To znamená, že za celý rok pani Miklášová zaplatila na nájomnom 480 eur. Teraz sa tohto výberového konania zúčastnila aj pani Miklášová, ale bola lepšia ponuka, a to ponuka podnikateľa inžiniera Dušana Chyla, ktorý ponúkol za ten istý priestor sumu 510 eur za jeden mesiac. A to bez energií. To znamená, že keď to poviem v číslach, tak pani Miklášová za posledných 5 rokov mestu Nováky zaplatila doteraz za posledných 5 rokov 2400 eur a teraz víťaz výberového konania pán inžinier Dušan Chylo za tú istú prevádzku zaplatí za 5 rokov 30 600 eur nájmu, čo pôjde do rozpočtu mesta. Čiže jedným týmto výberovým konaním mesto Nováky oproti pôvodnej sume získa o 28 200 eur viac. No a diali sa také veci, že som samozrejme vymenoval komisiu. V tejto komisii boli aj dvaja poslanci mestského zastupiteľstva, a to predseda ekonomickej komisie, pán inžinier Branislav Adamec a poslanec mestského zastupiteľstva Marian Miština. S tým, že komisia mi dala výstup, že odporúča vybrať ponuku pani Miklášovej vzhľadom k tomu, že predložila najvýhodnejší súťažný návrh. Musím ešte upresniť, že pani Miklášová sa zúčastnila výberového konania, dovtedy platila 40 eur a ponúkla, že od mesiaca august bude platiť 253 eur. Avšak bolo to menej o polovicu ako pán Chylo, čiže pán Chylo dal ponuku dvakrát drahšiu, výhodnejšiu pre mesto ako pani Miklášová. Mňa zarazilo, že pán Marian Miština, poslanec, a pán Adamec, dokonca člen mestskej rady, mi dali výstup, a oni boli tí, ktorí v komisii hovorili, mi dali výstup, že to má byť víťazom pani Miklášová. Samozrejme, ako primátor by som si nikdy nedovolil urobiť takéto rozhodnutie, že ponuka nevýhodnejšia by z tohto hľadiska vyhrala. Vyhral pán inžinier Chylo, ktorý predložil dokonca takú ponuku, že preberie všetky pracovníčky a následne bude chcieť ešte aj navýšiť, vytvoriť ďalšie pracovné miesto, že zachová všetky ceny, ako ceny služieb, ako má pani Miklášová, a bude fungovať tak, že investuje do tohto priestoru, zaviedol tam Wi-Fi-nu, čiže aby tam ľudia mohli pozerať aj internet, zavádza postupne kamerový systém, aby občania, aj zamestnanci, a teda zákazníci, aj zamestnanky neboli chránené. A jednoducho, tá ponuka bola vo všetkom lepšia. Čiže vybral som jednoznačne najlepšiu ponuku, ktorá bola predložená, a mesto získa na nájomnom skutočne za 5 rokov 30 600 eur. Avšak po výberovom konaní sa na internete začali šíriť neuveriteľné správy, ktoré písal, lebo je podpísaný, občan mesta Ľubo Dzurák, ktorý doslova napísal: na priestory holičstvo Eva vypísalo mesto výberové konanie. Bola určená komisia, ktorá vyhodnotila žiadosti a
uviedol, že výberová komisia vybrala pani Miklášovú podľa jej vyjadrenia, zrejme teda, že rozhodla v jej prospech. Ak to naozaj tak bolo, tak všetka čest členom komisie a posielam im úprimné poďakovanie. Samozrejme, že o všetkom však nakoniec rozhoduje primátor. Aj keď celkom nechápem, na čo sú komisie, keď potom niekto rozhodne inak. Pán Dzurák na začiatku príspevku napísal, že pani Miklášová a jej manžel sú moji dlhoroční priatelia. A nechápal, ako som mohol rozhodnúť v prospech nie pani Miklášovej, ale v prospech iného podnikateľa. Čiže toto považujem za neuveriteľné. U mňa nie sú osobné záujmy, ako u pána Lubomíra Dzuráka, ktorý to verejne prezentuje na internete a môže to prečítať kdokoľvek z celého sveta. No a následne po tomto jeho príspevku napísal ďalší občan, Peter Bošiak, čiže ďalší občan mesta, magister Peter Bošiak, ktorý uviedol: priatelia, fakt sa mi tlačí do klávesnice otázka. Tak s odpustením si ju dovolím položiť. Pán hlavný kontrolór, kde ste, že vás nie je počuť, že vás nie je vidieť? Vyzývam vás, aby ste začali konať. Veď to nie sú hry o fazulky. To sú peniaze občanov. To je doterajšia dlhodobá spokojnosť so službami poskytovaných kaderníctvom v priestoroch bývalého domu služieb. Je naozaj potrebné konať, pán hlavný kontrolór. Podpísaný Peter Bošiak. Toto považujem za neuveriteľné a absurdné, že pán Bošiak vyzýva hlavného kontrolóra asi, aby konal proti mne, voči mne, lebo som rozhodol asi v neprospech mesta. Predpokladám, že aj títo páni, aj Dzurák, aj Bošiak vedia počítať, že som rozhodol v záujme občanov nášho mesta a že jedným výberovým konaním, ktoré som vypísal, mesto získa o 28 200 eur viac za 5 rokov, ako tomu bolo doteraz. Musím podotknúť, že zákazníci by si ani nemuseli všimnúť, že tam došlo k zmene, lebo personál, čiže holičky, ktoré tam pracovali, tak tam aj zostali pracovať, okrem jednej, ktorá odišla s pani Miklášovou. To znamená, že služby sú zachované s tým istým personálom a mesto do rozpočtu mesta získa oveľa viac peňazí, ako tomu bolo doteraz. Ešte chcem doplniť jednu podstatnú vec, že členovia výberovej komisie mali informáciu, že nemôžu zverejňovať závery odporúčania komisie. Avšak pani Miklášová hneď po skončení zasadnutia komisie, podľa slov, ktoré mi sama povedala, dostala informáciu, že vyhrala ona túto súťaž. A keď som sa opýtal, ako to vie, tak jej odpoveď bola: pán Marian Miština je môjim zákazníkom. Zarazilo ma to, lebo komisia nerozhoduje. A to, že tieto informácie sa dostávali von a nakoniec skutočne muselo platiť moje rozhodnutie a rozhodnutie v záujme mesta, tak to je len potvrdením toho, že tu niekto presadzoval iba svoje osobné záujmy. Avšak konečné rozhodnutie som urobil ja, a to v prospech všetkých občanov nášho mesta. Vážení občania, skutočne chcem, aby ste mali pravdivé informácie. A týmto predpokladám, že to bude každému jasné, že ako primátor tohto mesta rozhodujem vždy v záujme mesta a v prospech občanov mesta. A tak to bolo aj v tomto prípade. A už chcem zamedziť rôznym fámam, aby ľudia nenaleteli nepravdivým informáciám. Keď kedykoľvek budú ľudia o niečom pochybovať, nech sa páči, tu sú dvere otvorené u mňa v kancelárii, na rokovaniach mestského zastupiteľstva takisto, a vždy odpovedám na každú jednu položenú otázku, preto som venoval tomuto takýto priestor, aby ste mali pravdivé a objektívne informácie.